by to bol povedal. Čo? Včeraz budem spievať v zbore. No, vidíš, a tak si sa vspieral. No, do kurzov tanca sa mi tiež nechcelo. No, poďka, ale aká to bola zábava. No, na teba. A škola varenia? Nemáš jediné šťastie, že ťa milujem. Prečo? Inak by si ma tam nedostala. Nikdy. Ale... No. Kurzy prvej pomoci, romantické filmy v kine, divadelné predstavenia. Som zvedavý, keď začneme robiť niečo podľa mňa. Nikdy. Tak, bohu, aké nápady možno nemám, to je pravda. No tak ale jediný, jeden, bol dobrý. Ktorý? No, hádaj. Motokári. Keď si ma pozval prvýkrát na rande.